Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. V štúdiu mám teraz Nikitu Slováka, režiséra dlhoročného občianskeho aktivistu. Vítajte. No, aktivista som tak z núdzecnosť, akože radšej by som bol v podstate iba umelec, ale tak tu sa nedá ináč. Čo prežívate, keď sledujete prvé kroky tejto vlády? No, tak ja som to čakal, akože to v podstate ma nejakým spôsobom nepomýlilo. Ani som nečakal nejaký zmier, ani som nečakal nejaké upokojenie situácie alebo čo. Čakal som presne toto, tento návrat mečiarizmu, ktorý sa deje samozrejme aj v ekonomickej recesii a ktorý nejakým spôsobom by sa chcel teraz zabetonovať. Preto je to aj asi na ľuďoch, že koľko si toho necháme, alebo že či tomu ústupíme, alebo či nás válcujú a kúpia si, že či to budú nejaké nové normalizačné roky alebo nie. Ale je to, čo sa týka tej verejnej atmosféry a čo sa týka tohto všetkoho, čo sa tu deje, tak je to nechutné. To je asi to práve slovo. Čo najviac? Čo je podľa vás najviac nechutné? Čo vám najviac prekáža? No, na Slovensku vždycky bol taká tendencia, že keď takéto hordy sa dostali k moci, tak vždycky bola tendencia postupovať v rámci takej tej, že sa tu vždycky skrížil taký ten zvláštny bolševizmus s tou Farskou republikou. My sme taký krížaj z toho aj vlastne ako po vojne, keď vznikli takí tí všelakí noví partizáni, ktorí v hore ani neboli, a to boli vždycky členové Hlinkovej gardy, ktorí sa veľmi dobre dohodli s tými komunistami a vedeli spolu vychádzať. Takže taká tá ako keby pseudovlastenstvo, to je základná črta tohto celého, čo sa tu deje. Akože vlastne sú vychádzajúce z omylu. Že napríklad, keď vidím Kňuča Dojato týchto Slovákov nad pesničkou Friska Verwinder z Fínska, ktorá sa na Slovensku spieva Slovensko moje očina moja, ktorí vlastne folklorizujú alebo vyťahujú veci, ja neviem, Hej Sokoly, ktoré je poľská pesnička, ktorí vyťahujú pesničky z muzikálov Na skle malované, ktorý je poľský, a tvária sa, že sú originál ako keby Slováci. Lebo oni to možno nevedia, že to pochádza od niekiaľ. Oni si možno myslia, že to je autenticky slovenské. No, zrejme, hej. Lebo však väčšinou to nie sú vzdelaní ľudia. Na druhej strane ignorujú to, tie naozaj poklady, ako keby toho slovenského umenia, ignorujú proste Fulu, Galandovcov, Vargu a neviem koho všetkého, Stračinu, to sú tie veci, ktoré oni ani nepoznajú, ale proti všetkému sa, čo je svetovejšie, oni majú ako keby podľa mňa taký nejaký tykadlo alebo čo, že čo je vlastne európske alebo svetové, tak proti tomu protestujú. Takže to je základná kategória a základná črta tohto, čo sa tu deje, táto pseudovlastenectvo. To vnímate nielen teda na úrovni kultúry, ku ktorej sa ešte dostaneme, na to sa vás budem pýtať, ale aj na úrovni že celej politiky všeobecné, že tu sa nerozprávame o Šimkovičovej, ale o Ficovi. Taká tá málosť, akože to presne to, čo sa volá ťapakovstvo. Ten najväčší kohút v kuríne, alebo tá žába v tom malom rybníku, to je presne to slovenské. Že nie je vzor Štefaník ako človek svetoobčan, alebo ako človek nejakého svetového rangu, ale vzory sú proste, ja neviem, Hlinka a tieto typy. Akože ľudia, ktorí v malej krajine urobili veľké zlo. To sú tí slovenskí hrdinovia. A pritom o tom Hlinkovi by možno aj vaši rodáci, ja viem, že vy ste zo Žiliny, práve v tom kraji najviac protestovali, že teda ten Hlinka bol podľa nich hrdina. Veď máte v Žiline aj námestie Andreja Hlinku, nie? No, máme v Žiline námestie Andreja Hlinku, tak Hlinka je sám o sebe, je to taký ako, však sme to tu zažili nedávno, Hlinka mal vraj okolo 13 nemanželských detí, o ktoré on sa teda vôbec nestaral a ktoré behali nezaopatrené bose po tom Ružomberku, a ďalší kolegovia farári z toho parlamentu mu hovorili, že oni sa aspoň o tie deti starajú. Takže to je taký ten odkaz doby, ako takéto slovenské, presne ako bol taký ten slovenský zápecník. To sú, jak sú Balkánci, my máme strašne veľa spoločné s tým Balkánom, taká tá hrdosť na tú vlastnú dutosť. Na to, že vlastne neviem ako konkrétne nazvať, že čo to je. Ja som kedysi aj vlastne za Matoviča, kedy ja som bol dosť ako rozčúlený z toho, že z tejto presne málosti, ja som hovoril, že OK, vlastenec je ľahko byť v slobodnej, dobrej krajine, kde mám nejakú možnosť perspektívy, kde deti dostanú škôlku, kde sa oplatí ostať, kde sa oplatí ten život naplánovať. Tak to sú krajiny, kde tie vlastenci sú autentickí. Ale tu, kedy sa s každou vlastne reprezentáciou politickou zmení polovici ľuďom život, polovici ľuďom sa zmenia zamestnania, tak ťažko hovorí o nejakom vlastenectve. Toto je všetko ako keby Božie laboratórium.
Keď zostaneme pri tom vlastenectve na chvíľku iba, tak tému z toho chce robiť napríklad Ivan Korčok vo volebnej kampani. Ja ho teda podozrievam, že pretože cieľi aj na voličov teda rôznych, ktorí aj to vlastenectvo vlastne v tej kampani ako keby chcú počuť, aby ho nevnímali ako len zástupcu povedzme tých liberálov a tak ďalej. A on hovorí o takom zdravom vlastenectve. Čo je to podľa vás zdravé vlastenectvo? Dá sa byť hrdý na Slovensko teraz, teda napriek všetkému? Ja by som skôr povedal, že autentické vlastenectvo. To je tá zásadná vec, lebo my sme za posledných 5 rokov mali predstavu vlastenca ako opitého muža zabaleného do zastavy vrieskajúceho pred parlamentom a na druhý deň ležiaceho vedľa rozbitých fľaškových pív a takisto obalený v tej zastave. Ten, čo kričal vulgarizmy o prezidentke, ten, čo proste rozprával, že Američania nás tu idú okupovať, čo to myslíte? Áno. Takže v prvom rade, ako ja si myslím, že vlastenec by mal ovládať gramatiku svojej krajiny, mal by ovládať kultúru svojej krajiny, mal by vedieť ju nejakým spôsobom umiestniť v tom rebríčku hodnot, v čom my sme ako keby zaujímali alebo v čom sme zvláštni. Vlastenectvo sa nikdy nemôže diať takto akože stádovito, že niekto zavelí, môžu spievať aj 20 hymien pred tým vyučovaním, nakoniec aj tak tie deti to proste začnú nenávidieť, to vyspievanie tej hymny. Druhá vec je, že vlastne keď sa tak vezme, keď je človek akože racionálny. Ja napríklad doteraz nechápem, prečo my ako Slovensko máme že ruskú zástavu. To je pre mňa úplne, že ak by som mal proti niečomu, že tých tisíc vecí, ktoré by tu lezú na nervy proti niečomu bojovať, tak by som bojoval proti tomu, že máme ruskú zástavu. Že vlastne, slovenským znakom mám pridaný. Áno, ale by ste ho zmenili nejako. Zober si preč ten znak a už je to vlastne ruská zástava. Ja som videl zástavu, ktorú v Čechách, ktorú navrhoval Štefánik a to bola krásna. To boli proste hviezdy a bola to sloboda a tak. Malo to nejakú imagináciu. My sme mali obrovskú šancu vlastne po revolúcii, kedy od nás čakali nejaké duchovno alebo niečo s tým prídeme. Nečakali, že budeme kradnúť v Rakúsku, že to bude hlavná činnosť ako keby Slovako alebo hlavná naša sláva. A mali sme obrovskú šancu prísť ako tabula rasa, vlastne zaujať niečím, čo sme vyprodukovali a o tú šancu sme prišli, žiaľ Bohu. Aj kvôli týmto reprezentáciám, ktoré a kvôli ľuďom, ktorí si volia týchto hoštaplerov. No, to mi samozrejme napadá potom ďalšia otázka, či to tu akože má zmysel, alebo buď im to tu môžeme nechať, alebo môžeme naplniť tú, povedzme, aj slovenskú štátnosť, ktorá nejako proste vznikla, nejakým obsahom. Mal by to byť náš obsah? Máme sa o to vôbec snažiť? Má to ešte zmysel, keď už hovoríte, že aj zástavu možno treba vymeniť a rozmieme si? No tak ja to hlavne myslím v rámci toho veľkého upratovania. Ako urobiť naozaj, že rebranding. Urobiť rebranding, vykašľať sa na tie všetky mýty, na tých Janošikov, na tých solúnskych bratov, na tieto hlúposti, ktorými nás zahlcovali, na ten tisícročný útlak Maďarov. A na všetky tieto veci, ako hlavne na ten paslavizmus, to je najväčšia cesta do hrobu. Ale vykašľať sa na to a začať normálne s čistým štítom, priznať si, že nemáme veľké dejiny, ale národy bez veľkých dejín môžu mať veľkú budúcnosť. To je zásada. Vlastne urobiť rebranding, pozbierať všetkých tých rozumných ľudí. Napríklad, ja si myslím, že keď si hovoril, že Korčok vlastne nejakým spôsobom, že vlastne to chce použiť tie kampanie alebo ho využíva, alebo čo, tí ľudia aj tak zácitia, pochopia, že on je ich predstaviteľ. Oni majú neomilný na to, ja neviem, aké to je, že gyroskop alebo čo, že posúdiť, že kto je ich alebo kto nie je ich. On je na tú funkciu príliš vzdelaný, príliš prešedivelý, akože dôstojný gentleman, toto pre nich nie je. Oni to okamžite rozlišia, takže my sa nemôžeme tváriť, že sme ako oni, my nie sme ako oni. Počúvate podcast Ráno na hlas. Ste človek z kultúry, ako vnímate dianie v tomto rezorte? Ja teda samozrejme čítam vaše statusy, čítam to, čo mi teraz hovoríte, čiže očakávam, že to vnímate kriticky, to, čo tam hovorí ministerka Šimkovičová, ale práve na to sa chcem opýtať, že tie kroky, ktoré sme videli, alebo kroky boli skôr verbálne, tam tie vyjadrenia, že slovenská kultúra, žiadna iná, to zatiaľ boli také nejaké verbálne stanoviska. Ale vnímate už aj nejaké kroky, niečo, čo je uchopiteľná realita, čo sa dá kritizovať? No ja som hneď po jej nástupení do funkcie hovoril, že našťastie ja s týmto druhom kultúry nemám nič, ako občas hostujem v divadlách, ale väčšinou riešim súkromné projekty, takže neprichádzam nejak pracovať s nimi do styku. Ale myslím si, že
Myslím si, že voľba doteraz ministri kultúry, tak to bola jedna veľká katastrofa na Slovensku. Takže toto sa nevymýka z toho. To vždycky bolo také, že keď nejaká strana akože mala nárok na nejaké, ktorá nemala čo vyskakovať tej koalícii, mala nárok na nejaký flag, tak dostala kultúru. A vždycky to takto dopadlo, že zjavil sa tam človek, ktorý prišiel na to, že napríklad hrady opravovať je finančne celkom akože príjemná činnosť, takže opravujú sa hrady. Ako vždycky sa takéto niečo robilo. Potom sú vlastne tie fondy, ktoré vždy fungovali tak, že aj medzi týmito kvázi intelektuálmi sú kvázi ako keby ďalší ľudia. Takže vždycky to fungovalo taký nejaký spôsob, že ja tebe, ty mne. No a preto vlastne sa polovicu tých peňazí, ktoré by priamo do tej kultúry mali ísť, niekde strácalo. Teraz toto je vlastne divné v tom, že táto ministerka by má pocit, že nejakým spôsobom by mala zvestovať svoje názory svetu. Že vlastne jej názory na umenie by sme my mali si vypočuť, alebo ona by mala byť šoférka toho autobusu slovenskej kultúry. Áno, no tak sa ona cíti čelný predstaviteľ kultúry, tak to napísala v tom liste ministrovi českému. Ona teda reprezentuje tých hercov a keď kritizujú ju, tak kritizujú aj ich. A ona vlastne sa teda prejavilo, to čo to hovoríte teraz, sa prejavilo tým, že bola pobúrená nejakým obrazom v Slovenskom rozhlase. Potom teda fotografku Holubovú, ktorá fotila LGBT plus ľudí, tak teda tam je rozpor v tom, či zastavila, nezastavila, alebo len teda upozornila na to, že sa to nemá konať. Toto je to, čo mi chcete povedať, že toto je ten problém, že no, ona kritizuje vlastne slovenských umelcov. My sme, ja neviem, akým toho spôsobom povedať, my sme tak nechutne poddajní. Od normalizácie. Proste my sme tak nechutne poddajní, že od 69. roku, kedy sklonili hlavu všetci a kedy proste všetci si uvedomili, že majú nejakú prácu a o ktorú nechcú prísť a neviem čo, že im je stokrát jedno, či vlastne svedomie funguje alebo nefunguje. A toto je práve to, že keď ona povie alebo zdičí len prst a povie, že toto sa nepačí, tak si rozmyslí celá tá enklava všetkých tých galerijníkov a všetkých tých ľudí, ktorí sú na čele tých divadiel a ktorí tam ako fungujú alebo galérie alebo čo, tak začne sa samoregulovať. Samoregulácia, to je najhnusnejšie slovo, aké existuje vlastne v tomto celom v umeleckom procese a oni to začnú robiť. Navyše zase vychádzam z toho, že začínajú prevládať tu také tie názory slovenského štátu na kultúru alebo ja neviem, to už sú zásady, ktoré sformulovali vo fašistickom Nemecku. To znamená, že dôraz na ľúbivosť, na povznášanie umenia, na nejakú tú masovosť, potom na ľudovosť, to je to protežované folklóru, a potom samozrejme, že realizmus. Alebo tá verzia realizmu, jak postavili tie tri údenače na hrad, tie sochy. Tých vierozvesov a zrejme kompozične im bolo málo, že dvaja, tak tam šupli ešte toho Gorazda, ktorý s tým ako keby nič nemá. Ale toto je presne to, že my sa dostávame do nejakej premisy, že si vyberáme umenie, ktoré teda poznesie, ktoré bude folklórne, ľudové. Tí naši politici sa fotia v tých všelijakých poľských, ukrajinských čipkách, len taký hukot, že to nerozoznajú od seba. Sú akcie, kde sú napríklad moravské čipky. Moravské vzory používajú a tak, čiže to je ako výsledok neznalosti a výsledok toho ako naozaj toho premrštěného sebahodnotenia. Jak by som mal nazvať akože túto krajinu, tak by som nazval Dunning-Krugerov, akože to je celé. Áno, to asi treba vysvetliť, že to je taký efekt, že človek nevie, čo všetko nevie a preto si myslí, že vie všetko. No, asi, že čím menej vedomosti, tým vyššia hladina sebavedomia. Asi tiež, no. Toto, čo ste povedali teraz, že tí politici cielia na tú masu, áno? Prečo sa tej mase páči ten gíč? Prečo sa mase páči ten folklor, teda tam na miestach, na ktorých úplne nepatrí? Prečo sa tej mase páči toto? Lebo keby potom nebol dopyt, tak asi by to tí politici nerobili. Tak ja si myslím, že masa je aj v prvom rade bere to, čo sa jej stále tlačí. To znamená, že keď bola Sensus najúspešnejšia kapela, tak ju neustále hrali v tých televíziách a v rádiách. To je presne to, že tam to je hrozne veľa tých momentov. Jedna vec je vzdelanie, škola, to, čo sa učia tie decka, to, akým spôsobom sa učia o kultúre, o týchto veciach. Druhá vec je naozaj to, čo v tých mestách bývalo, aké produkcie, aké sú nároky na to. Tretia vec je nejaká, ako keby výchova aj zo strany tých médií. Treba povedať, že štátna televízia v tom vždy dokonale zlyhávala. Ja keď si pozerám ako keby slovenskú televíziu a českú televíziu, slovenskú televíziu v podstate už mám ako keby zablokovanú. Že pozerám si len ČT24 a
keď vidím ten intelektuálny rozdiel obrovský, ako keď vidím na českej televízii ten Hyde Park civilizácie, kde človek môže vidieť debaty, ale že fundovaného moderátora s nobelovskými vecami, tak je to proste neuveriteľné. A presne my sme prenechali túto krajinu. Začalo sa tak od pandémie, kedy sa ľudia začali hábiť za to, že jednoducho, že sa idú dať očkovať, kedy vlastne spochybňovali ľudia SO strojárske, alebo proste účelkári, kedy spochybňovali názory nobelovských vedcov. Vtedy sa to začalo a odtedy to pokračuje. My sme jednoducho odišli a prenechali sme to. Naša nechuť baviť sa s nimi o tom, naša zbabelosť, náš nedostatok kvázi ako keby elit. Že v podstate odkedy Lasica bol posledný človek, ktorý by sa dal zaradiť ku nejakej ako keby elite, ktorú aj niekto počúva, že ktorá má hlas, ktorá má slovo. Takže no, toto tie elity existujú, ale teda keď napríklad zavoláme do tohto podcastu niekoho takého, tak to má menšiu počúvanosť, ako keby sme zavolali Luboša Blahu. No toho Blahu samozrejme nevoláme, ale to som tým chcel iba ilustrovať. No tak tým, že ste zavolali mňa, tak máte vystarané o to, že tu budú písať akože húfne a že budú nadávať a budú hovoriť, že som skrachovaný umelec a neviem čo všetko. A že... Nám to až tak neprekáža, keď my sme na to celkom zvyknutí. Keď nie, len tým som chcel povedať, že napríklad, že preto sa aj umelci odmetajú vyjadrovať. Preto všetci tí seriáloví umelci, ktorí ja mám strašne rád, ktorí sú moja krv a môj job a s ktorými robím, tak preto oni nechcú ísť do hovoriť takéto veci, ako keby svoje osobné alebo súkromné názory. Áno, lebo sa vystavia hejtu a potom nebudú takí super populárni, rozumiem tomu. No, tu ideme do toho, že čo sa s tým vôbec dá robiť? Čo by sme mali robiť? Vy hovoríte, že prenechali sme im tú krajinu takýmto ľuďom. Ako im ju neprenechať? Čo máme robiť vlastne podľa vás, ktorí vy ste, ja som povedal na začiatku, že celoživotný občiansky aktivista, a tým som myslel to, že ja vás vnímam na rôznych protestoch, myslím, že od Gorily cez Zaslušné Slovensko, organizovali ste tie protesty, dokončíme to s Dorotou Nvotovou, čo bolo vlastne tiež protest protivládny, aj keď asi proti inej vláde, alebo budete mať priestor vysvetliť, ako ste to mysleli. Proti spôsobu vládnutia. Áno, no na podporu Ukrajiny, tam som vás videl na proteste, čiže má zmysel protestovať teraz? Mali by sme ísť do ulic, aj keď je vonku zima a teraz Fico nám tu ruší špeciálnu prokuratúru a ide rozbiť RTVS na polovicu a škrtol je rozpočet a našli by sme možno v každej oblasti policajtov vyhodil, rozumieme si, že nie je teraz čas ísť do ulic. No, Fico v podstate robí to, čo slúbil. Takže tam je hrozne ťažko nejakým spôsobom operovať, alebo sa rozčulovať, alebo tak. Jednoducho boli to kroky, ktoré sa dali očakávať. A druhá vec je, že strašným spôsobom sme dostali nejak akože na hubu. My celá tá demokratická ako keby časť Slovenska dostala strašne na hubu tými voľbami. Samozrejme, že k tomu prispel veľmi silným dielom majster Matovič, ktorého teda ja v podstate som ani nikdy neradil k týmto akože demokratickým politikom. To znamená, že vždycky to bolo také, že za Mečiara sme mali jednu dieru v člne. A tou dierou v člne bol Mečiar. Teraz máme dve diery v člne. Jedna je vlastne Fico a druhá diera v člne je Matovičovský druh politiky. To znamená boj holými rukami proti mafii z pohodlia parlamentu. To znamená nekonečná kreativita unavujúca, ktorá vlastne dúpe rovnako po nejakých demokratických princípoch. To je, u nás sa to začalo tou neúctou k inštitúciám. To, že vlastne ja ako predseda vlády napadám, ja neviem, riaditeľku štátneho ústavu kontroly liečiv. To, že vlastne si myslím, že môj názor je ďaleko niečo silnejšie alebo prednejšie ako človek, ktorý vlastne sa tým zaoberá. Áno, Robert Fico to v tom pokračuje. Hovoril teraz, že by zaškrtil šéfa úradu na reguláciu sieťových odvetví a tak my to u Fica samozrejme poznáme. Ja som sedel v tej miestnosti, keď nám novinárom nadával do protislovenských prostitútok. Poznáme mnohé tieto jeho vyjadrenia, ktoré sa neustále opakujú a sú čoraz tvrdšie. Čiže nie je to len Matovič, to som tým chcel povedať. No, samozrejme, ale preto ja som považoval za potrebné. To, aký je Fico, to vedia všetci a vidia to. To, že akým spôsobom sa... Ja by som usporiadal fight normálne, že urobil by som ring a dal by som tam toho Matoviča s tým riaditeľom tej kontroly. Či čo to je, ten Jursa? Urso, ale to na neho utočil Fico. No, tak ja by som im usporiadal fight. Akože dal by som im rukavice a povedal by som, keď si taký čavo Fico s tými bypassami, tak choď sa akože túto predveď to zaškrtenie. Lebo toto už naozaj siaha do nejakého kriminálneho prostredia vlastne tieto výroky.
A keď to začne používať politik, tak je to začína to byť úpadok tejto krajiny. No dobrá, tu teda sa chytím toho, čo hovoríte, že lebo mal som tu kedysi v štúdiu Irenu Brežnu, ktorá sleduje ruskú kultúru, ona ju aj vyštudovala a teda veľa sa rozpráva s tými ruskými autormi, je k ním teda veľmi kritická. A povedala mi, že napríklad v Rusku je naozaj táto kriminálna kultúra, že tí vor zo zákona, že vlastne. Áno, presne, že to je vlastne mafiánska česť, že tí ľudia možno chcú vodcu klanu, ktorý zbúra všetko a tu treskne silnou rukou po stole, aj keď bude pripomínať nejakého mafiánskeho bossa. Možno by ľudia volili aj Mikuláša Černáka, pretože v ňom vidia to, čo ja neviem, v Al Capone a v ďalších kriminálnikoch tohto typu. A že Robert Fico možno toto úmyselne používa, že pozrite sa, ja som tu vládca klanu a môžem proste si dovoliť vyjadrenia typu, že zaškrtím šéfa nejakého úradu. No, tak ja si pamätám nejakýho komický telefonát, čo sa niekomu vtedy volal kvôli šéfovi, niečomu. Šéfovi, myslím, Všeobecnej zdravotnej poisťovne, kde ho šiel, akože, ako to slušne povedať, donadávať mu, ponížiť ho v podstate, ukázať mu, ja som tu šéf. Ja som osobne proti tomu, pretože potom, tak nech je Attila Vek predseda vlády, lebo však ten je tu najsilnejší a nech tu máruje všetkých tých odporcov a tak. Ja som proti tomu, ako Ficovi sa podarilo vytvoriť si nejaký mýtus, nejakého šikovného politika. Ono je to strašne veľký rozdiel medzi slovom šikovný alebo inteligentný a vychytralý. Napríklad šakalie vychytrali, ale sú zvieratá, ktoré sú svojím spôsobom sú inteligentné. Hej. To znamená, že oni sú všetci šikovníci. Oni sa vyznajú, oni lovia v kalnej vode. To je proste ich najlepšia rybačka, hodiť údicu do kanála a tam už vylovia tie svoje veci. Vedia klamať taký. Ano. Robert Kaliňák je naozaj bystrý a inteligentný človek, ktorý vám dá 4 polopravdy a 2 klamstva v jednej vete a vy máte problém sa z toho vysomáriť, že na čo mám skôr vôbec zareagovať. Nad čím mám vôbec uvažovať, že čo má zmysel mu vyvracať. Nemáte čas, bežný človek nemá čas analyzovať tie 4 polopravdy. Ja si pamätám, kedysi, keď vychádzali tie Mečiarove prejavy vlastne v novinách, keď ich zakázali uverejňovať od slova do slova. Lebo to bolo to isté, ako on stále hovoril, že Nemci nám dlžia 95 miliard frankov, Mariek, Francúzi 47 miliard, Angličania idú po mne, chcú ma zabiť v telefónnej budke. A proste tieto sprostosti, keď rozprával a tí ľudia si hovorili, že boha, to je chlap, akože boha jeho, hej. Mne sa zdá, že na môj vkus je ten Fico moc ošuchalý. Moc vyzerá ako, že keby ho trikrát recyklovali. Že ja takémuto človeku neverím ani slovo. A myslím si, že sa ten počet tých ľudí bude zvyšovať. Teraz je na začiatku je vlastne tá krivka, ide to ešte hore. Hej. On je furt telke, on rozpráva, on diktuje, on vydáva, on znesol, kde sa to rozhodol z hory syna. A tak, no, a teraz môže všetko. Reálne vyhral voľby a môže všetko. Môže tu zrušiť inštitúcie, rozbiť verejnoprávne médiá, Lipšica poslať kade ľahšie. On teraz je ten silný. No, a to bola tá vec, ktorú som vedel, že on to je akože to je po vzore ruskej Čeky, hej. Však oni doteraz vlastne čerpajú z tých ruských ako keby narratívov, doteraz to majú naštudované, samozrejme, že my nie sme ako Rusi, my sme civilizovaní, hej, že nie je tu u nás akože krvi preletia a tak, ale doteraz oni čerpajú z tých technik. Ja som raz videl na YouTube rozhovor s ruským špiónom z 80. rokov a myslel som si, že by prie zle, ako jak oni fungujú v Amerike, oni to majú dokonale prepracované, oni to vedia robiť. A to stačí si zobrať akože pár takých nejakých vecí. Desatoro ruskej propagandy myslím aj niekde koluje na internete, je to úplne, že to samé. Takže príde čas, kedy ľudia začnú cítiť akože vzlom tú vládu. Príde čas, kedy sa niekoľko tých daľových vecí zdvihne, čo už sa aj akože robí. Príde čas, kedy ľuďom sa pritlačia peňaženky. Kedy sa zvýšia, ale neviem, z alkoholu, všetky tieto veci okolo toho. To sa vie, že on nám berie vlastne druhý pilier včera. No ale jeden, ešte to je opozičný ekonom, prepáčte, povedal, že z 45-ročnému človeku vlastne teraz Robert Fico berie 130 eur z dôchodku, ktoré prerozdeli svojim voličom. No, ale to je ten systém. Medzi zápalením bojlera a prvým ako keby dúškom horúcej vody uplynie nejaký čas. Toto sa musí stať. Ja myslím, že na jar začne pnutie medzi aj týmito, no, medzi SNS a Smerom, pretože to SNS nechce byť pohltené. Ten Danko je takisto ako človek, ktorý si myslí, že jeho kreativitu v Slovensku potrebuje, že brutálne, ale hlavne nechce, aby tá strana zanikla jeho. On bude musieť akože konať a rozprávať veľa vecí a aj niečo vykonať, lebo doteraz koná vlastne len ten Fico. A ľudia sa spamätajú z tých volieb.
lebo teraz je ešte stále je tá hlboká, nepovedal by som, že rozospatosť, ale taká nejaká doslova ako keby sme boli podliekaví. Že jednoducho sme tak dostali na frak, že všetci sú proste ospalí, malatní a nikomu sa nechce ísť do boja. Počúvate podcast Ráno na hlas. Teraz, v tejto chvíli, ako sa rozprávame, sa koná prvý protest pred úradom vlády. Sú tam 4 mimovládky, Via Juris, Transparency, Ineko a Zastavme korupciu s pánom Jozefom Kuciakom. Vlastne protestujú proti zrušeniu špeciálnej prokuratúry. Strana Demokrati, myslím, ohlásila ďalší protest na nedeľu, čiže pomaličky sa to začína. Otázka moja je, že či vy mi vlastne teraz hovoríte, že tieto protesty ešte sú len také prvé lastovičky. Toto nemá zmysel, lebo ešte je Fico na koni. Máme si počkať do jary, až potom začať reálne čo ísť do ulic. Ono sa to volá, že chytiť vlnu. To je vlastne surfer tiež nejde do mora, keď proste nechytí vlnu. A hlavne, ako zatiaľ sú to nezaujímavé subjekty. Ako čo sa týka verejnej mienky, vy a Juri za Zastavme korupciu, to sú dávno Ficov sprofanované organizácie, ktoré on ponižuje už ako keby nejaký ten čas. To znamená, že toto ešte nie je úplne to práve. Musí prísť niečo také, ako keď bolo Záslušné Slovensko, ako že to malo sílu, to bola tá detská križiacka výprava. Áno, na koho ešte Robert Fico nemá nič, že takú Karolínu Farskú nevedel vykydnúť žiadne vedro špiny. No. Na nešťastie tie detská sa predali za lyžicu, akože bravčové masti, že vlastne niekto si našiel v politike fleka, niekto, ja neviem čo, ale skrátka skončili nedôveryhodne a pritom mali, že obrovský potenciál. Bola to naozaj, že detská križiacka výprava, bol to, ľudia to sledovali s obdivom. Ale musí prísť niečo také, teraz už asi nie je tohto druhu, lebo oni boli, tie decka boli výnimočné, aj čo sa týka ako, že na tých školách asi to nebol ten šedý priever, alebo čiže boli to fakt rodení vodcovia. Ale myslím si, že príde niečo a skôr teda tá vlna bude sociálna, to nebude vlna, ktorá pochádza z toho Lipšica, akože Lipšic je v podstate ľuďom jedno. Ako každý ho bere ako človeka, ktorý zrazil niekoho na prechode alebo čo a vlastne a ktorý v politike sa hýbe už veľmi dlho a ktorý akože patrí k tomu politickému folklóru. Áno, ale aj on už ponúkol svoju funkciu v prípade, že by to zachránilo špeciálnu prokuratúru. My vlastne ešte v tejto chvíli nevieme, ako na to Smer zareaguje, ale ja to čítam tak, že Smeru ani nejde tak o osobu Daniela Lipšica. Oni nepotrebujú špeciálnu prokuratúru. To je presne, oni chcú zrušiť tú špeciálnu prokuratúru, pretože tam sú mnohí iní pod Danielom Lipšicom, na ktorých oni opakovane útočili na tlačovkách na prokurátorov Šureka s Repom, tam ich akože vykreslovali ako nejakých gestapákov, lebo stíhali nominantov Smeru. Ano, oni potrebujú možno, alebo zrejme, zastaviť, upratať, zmierniť ten tlak na stíhanie nominantov Smeru. A toto nevyvolá ten odpor, lebo toto, čo ste mi hovorili, že príde ten čas, keď ľudia budú naštvaní, veď on už prišiel v tom 2018 vlastne ľud prinútil Roberta Fica odísť. On potom prehral voľby, ale máme ho tu naspäť. No tak, ale to je tým, že posledný čas sa tu v politike vždycky strieda Caligula s Nerom. Že to vlastne tak nejak je, že príde krutovládca, potom príde niekto akože úplne že iný blázon, ktorý rozčulí ľudia a tak. Ja si myslím, že na tomto zarevali demokrati. Keby sa demokrati dokázali pol roka predtým otrhnúť od toho Matoviča, tak ľudia ich vítajú a vyniesú ich na pleciach do parlamentu s radosťou. Ale urobili to neskoro, zúčastnili sa tej smiešnej šaškárne s tým spätvzatím výpovede, či čo to bolo demisie a tým pádom to zhaslo, akože ostalo vlastne Matovičovi, ostali tí verli, čo by prisahali vždycky na jeho a ostalo to takto rozhasené. Ale ja si myslím, že vlastne teraz je to na všetkých tých mimovládkach, ktoré sú ohrozené a ktoré sa musia dať dokopy. To musia byť pod tou tribúnou, musia stať radové sestry, ktoré sú hospice, plamienok. To nebudú len mimovládky, ktoré sú ako keby politické alebo nejaký spôsob reagujú na politiku. Musia to byť tak aj všetky tie mimovládky, ktoré sa starajú o ľudí, opatrovateľe a toto všetko, tí tam musia prísť. Lebo naozaj nejakým spôsobom ide o kožu vlastne celej demokracii tuto v tejto krajine. Ďalšia vec je, čo vlastne úplne zahmlilo priestor, je to, že štát rezignoval. To sú veci, ktoré ja nepochopím nikdy, že štát rezignoval na ochranu pred dezinformáciami. Že vlastne... Nielen rezignoval, vlastne ministerka kultúry škrtla vyslovene tie dotácie na boj proti dezinformáciám. Ba čo viac, z dezinformácií sa stal ako keby mainstream, že oni sa dostali na tie preferované miesta tých rozhovorov, týchto interviú a tak. Toto je prvá, že strašná vec. Je to tak
strašná vec, že si to, ten dosah si ešte nevieme doteraz ani predstaviť. Akože myslím si, že to začne vyplývať, že o mnoho neskôr to pocítime. Lebo to sa bude týkať aj škôl, aj keď ten druhý je v podstate asi zrejmejší koľvek človek, ale bude sa to týkať všetkých oblastí života. Toto v knihe džungli bol taký prípad, prípad nejaká povietka, keď malé opice Bandari sa rozhodli, že budú vládnuť džungli. A uniesli Maugliho a chceli akože vládnuť celé tie džungli s tým svojim minimálnym mozgovým potenciálom. A dopadlo to strašlivo a toto je, toto bude tá obrovská vražda pachala na našich potomkoch. Druhá vec je, čo vtedy ja som pokladal za neúmerné sebavedomie slovenského politika, je keď zaliali betónom keľské pamiatky, vlastne kvôli garážam, aj keď oproti sú. Hrade. A to o týchto pamiatkách mi hovoril archeológ, ktorý dostal svetové ceny, mi hovoril, že toto je vlastne to Bajné Karduntu. Že toto je tak, to kráľovstvo bojov, že toto je sídlo kráľovstva bojov. A nejaký niktož, ktorý žije, ktorý prežije 70 rokov, alebo aj menej pod vplyvom kokainu, alkoholu, ja neviem čoho, za tie peniaze, ktoré oni zarobia na tých garážach, na tej stavbe tých garáží, lebo však jama sa nedá odmerať, koľko bude stať. Hej, povieš, že si trafil na kamenné podložie a hneď tam nastúpi ďalší milión. Ale že oni zapredali Slovensko za peniaze. Zapredali tú najväčšiu pamiatku, akú my máme, zapredali sa proste za peniaze. No, toto je možno to chýbajúce historické dedičstvo, čo ste spomenuli na začiatku, že teda Slovensko nemá veľkú históriu, no ona tu možno je, ale nie je to kráľ Svetopluk, nie je Slovenská národná, no. Lebo to vzniklo až v 19. storočí. Ja si pamätám, ja som raz robil nejaký program o Masarykovi a Masaryk povedal, ja sa to budem snažiť parafrázovať, lebo je to úplne, že presne ten citát, ale Masaryk povedal, že za najvyššiu metu môjho života nepovažujem to, že som bol českým prezidentom, ale to, že som sa nespreneveril svojim názorom. A toto tí ľudia, tento meter oni nemajú. Im je to jedlo. To je také polas potop, ako ešte nebolo nikdy. To je, že úplne jedlo. Predajú tu všetko. Kľudne, akože keby zajtra to kúpil nejaký ruský oligarcha, tak zajtra mu to predajú. Vyjdu ešte aj v ruských krojoch, v tých papachách, ja neviem čo, zaspievajú tam s Olim, so samovárom a proste skončí to. Tu oni by predali túto krajinu, však nakoniec ju predávajú. Áno, za Bonaparte a tak ďalej. Dobre, nahrali ste mi tým Masarykom na ďalšiu vec, ktorú sa chcem opýtať. Robert Fico s Jurajom Blanárom nás teraz reprezentujú v zahraničí. Videli sme zatiaľ cestu Roberta Fica do Bruselu a do Prahy. A v tej Prahe ho vítali transparenty, že Fico vráť sa do Moskvy a podobné veci. A napríklad, a toto som si teda všimol, a to aj teda vysielam teraz ten odkaz, že všímame si to, že potom ako Robert Fico sa vyhrážal televízii Markíza, že škrtnem vám tie peniaze zo štátu, tak na Markíze sa to neobjavilo. Neboli tam tie transparenty. Nepovedala Markíza, že pozrite sa, Fica vítali v zahraničí s takýmito sloganmi, ani že ho vlastne český prezident ani nechcel prijať. Bola to selanka, pekná návšteva predsedu vlády v Prahe. Čiže z toho vyplývajú dve otázky. Ako nás tam ten Robert Fico reprezentuje a ako to vnímame na Slovensku? No, tak ako kto? Ako ľudia, ktorí to sledujú, to v zásade vidia na tom internete. Táhni do Ruska, neviem čo, všetky tieto veci. Druhá vec je, Markíza je biznisová televízia, to je biznisový model, ktorý nemá prečo. Raz v živote sa zastarali do politiky, to bolo v 96. keď vlastne umelci obsadili miesto kultúry. A vtedy sa potrebovali ako keby dištancovať od Mečiara, lebo si sami vypočítali a sami na základe nejakých svojich empirických výskumov a neviem čoho a štatistik zistili, že Mečiarová hviezda pada dole. Takže vtedy sa proti ňu postavili, ale teraz však majú niekoľko seriálov, ktoré chcú, aby pozerali všetci. Tá kategória ľudí, ktorá seriály pozerá, tak vlastne to sú Ficovi voliči. Takže oni si to nechcú s nimi rozhádzať. RTVSka je dlhodobo, akože dlhodobo je jalová. Nikdy v podstate neboli nejaký, ako ani profesie, keď si človek zápne v nedeľu tie politické programy a vidí tam toho smutného mužička, je tam s tým zúfalým ksichtom, tým politikom ako vlastne pritakáva väčšieho tým, ktorí sú najhlasnejší, tak človek si predstaví, že akú úroveň má tá politická debata na STVčke. Videli sme to nakoniec, ten rozdiel sme videli pri tom rozhovore s mladým Kaliňákom, toho českého redaktora, tak to sa to robí.
Áno, tomu rozumiem. Tam, no. Aj, akože ja som pracoval v RTVS, musel som odísť kvôli Rezníkovi, lebo sme sa tam viacerí ozvali, to ani nebudem hovoriť, to je známa vec. Čiže len tým chcem povedať, že mnohí odtiaľ odišli. Viete, tam odchádzajú ľudia v pravidelných cykloch, ano. Keď vždy znova niekto nový ovládne no, politicky ja tú RTVS a chce odtiaľ vyhadzovať. A napríklad teraz to idú spraviť znova. Čiže my možno budeme znova sledovať odchody z RTVS, tých, čo tam ešte majú chrbtovú kosť. A lenže, možno aj nejakú profesionalitu. A preto to tam vyzerá takto. Najhoršie, že oni tú chrbtovú kosť aj v plnej miere neprejavili. Ja sa čudujem, pretože vlastne to nové vedenie STVčky je od svojho nástupu tak krotké a tak vlastne tak ako keby mierne, ako keby takéto hryskajúce jemne, že to ani nemuseli meniť. Len tam ide o to, že je to môj názor, ale myslím si, že to tak je, že vlastne Danko a Fico si chcú podeliť medzi sebou, že jeden bojová rozhlas, jeden bojová televíziu. Čo sa týka napríklad telky, tak ja som si zažil takú vec, jak v 68., že vlastne, že zrazu veci, ktoré som už mal režírovať, ktoré boli pripravené alebo ktoré sa mali termín a toto všetko, ktoré prešli cez tú komisiu, alebo ak by som to mal cez dramaturgiu, tak zrazu chodili za mnou a hovorili mi, že pán Slovák, takto to je, no, že klient nejak vás nechce, alebo čo. A potom som vlastne zistil, že ja tam nemôžem robiť, že jednoducho z toho, ak ja som tam robil tie najväčšie, také tie akož gala večery a tak, tak vlastne teraz mi ponúkli niekde robiť dokrutky do nejakej hlúposti alebo tak. Čiže ono je to, to sú tie tiché, to je tá salamová metóda niekoho výrazia takého akože, kto je na zamestnaný, ale tí ostatní, čo tam pre ich robili, tak tí tam vlastne nezavolajú, to je všetko, to úplne stačí. Zoberú si z toho ponaučenie, že majú byť opatrní. No a potom vždycky tam boli tie produkcie, také tie, ktoré tam zarábali brutálne peniaze a čakalo sa, kedy sa tam zase vrátia, tak tí sa tam už zase vrátili. Ako Nunes a spolu. takže vlastne ono je to tak, že korupcia je nebezpečná kvôli tomu, že keď existuje nejaký balík peňazí a ja prídem a na tú svoju veci zoberiem väčší balík peňazí ako ostatní, tak na tie ostatné veci ostane menej peňazí. To znamená, že preto je tá korupcia nebezpečná, lebo celá tá kvalita zrazu musí ísť dole. To je jak námestie Európy v Komárne, že to proste, keď za niečo zaplatí 40%, ja neviem, dovačku akože za sprostredkovanie alebo čo, tak to zrazu nemáš ani na to, aby si to postavil poriadne. A jednoducho chod na námestie Európy a uvidíš tam rozpadajúce sa budovy. A to je tak s každou oblasťou ľudskej činnosti. Ešte keď sa vrátim k RTVS, tak najnovšia informácia je vlastne, že im vezmu rozpočet, tretinu rozpočtu mali mať 0,17% HDP rozpočet na budúci rok, už hovoril riaditeľ RTVS, majú podľa toho plány nastavené. Hej. A teraz prišiel Robert Fico a povedal 0,12 vám stačí, lebo konsolidujeme a ministerka kultúry do toho sa ozvala s tým, že dobre, budeme vám to kompenzovať príspevkom zo štátneho rozpočtu, ne. Tak to fungovalo aj v minulosti. Čiže riaditeľ RTVS vlastne bude musieť každý rok vyjednávať s ministerstvom kultúry, chodiť prosiť o peniaze a tam vznikne opäť ten priestor na to, aby mu politici povedali, ale my od teba chceme toto a toto. No tak to sa tam dialo vždycky, akože len sa menili osoby, tak ako kedy si istý Boris K. chodil do televízie diktovať, čo sa tam má akože robiť a tak, tak predtým Andrej Danko a tak, to tu bolo vždycky. Najhoršie je to, že vlastne, že ja stále trvám na tom rebrandingu, lebo ja som vlastne bol najmladší ten tribunár na 89. A niekedy chodím na tie stretnutia týchto akože starých rebelov a viem, že oni to v zásade, oni to prvý neustražili, že sme sa vydali zlým smerom. Že to máš jedno, že či ideš 20 km rýchlosťou alebo 100 km rýchlosťou. Jednoducho, keď prvý tvoj krok, to je ako keď sa poštár sekne o jeden vchod a roznáša poštu celý čas o vchod vedľa. A u nás sa stalo toto, preto hovorím, že budú musieť prísť naozaj ako, a bude musieť nastať zmena v politike, lebo toto sa stane nevydržateľný tento štát. Ako nebude sa tu aj vydržať. Pre ľudí so svedomím tu nebude miesto. Tí sa tu nebudú vedieť, ako kde pohnúť. Pred tou zálahou tých vulgarizmov, toho pseudovlastnejstva, toho neustále pseudofolklóru, tých klamstiev historických a tak, toho školstva a tých dezinformácií. Každá dezinformácia proste škodí. To jednoducho, videli sme to cez COVID. Zomrelo tu 25,000 ľudí. Nadúmrtnosť bola 25,000 ľudí a keďže som vyrábal takýže COVID servis, tak som dostával tie hlásenia každodenné z toho ústavu lekárskeho a som to videl. 25,000 ľudí tu zomrelo.
A dezolati tvrdia, že to je, že to bolo proste z chrypočka, že zobrali z vakcíny a tak. Ja som točil dokument, kde ľudia prosili o vakcínu, kde ľudia boli intubovaní na tých lôžkach a plakali tam. Keď sme točili na kameru, zrazu vyniesli mŕtvu a som povedal, že teraz to stopníme. Že videl som tam hrozné veci. A doteraz sa napríklad nebol schopný, ani na to ministerstvo zdravotníctva sa nikto nebol schopný ozvať a podporiť tých vecov, toho čekala tak. Toto bola tá úloha, ktorú mala tá predošla vláda. Ne, že dohadovať sa s Bohom a mať Boží plán, ale proste konať. A pokiaľ nepríde takáto garnitúra, ktorá bude naozaj že myslieť menej na seba a viac na nejakú historickú úlohu, pokiaľ sa nájde človek, ktorý bude chápať svoje poslanie ako súčasť histórie, tak sme v keli. No, oni možno aj chápu svoje poslanie ako súčasť histórie, akurát teda, že nie tak, ako by ste si vy predstavovali. Asi hej, no. Ale hovorím, že vlastne, už vtedy sa nám, ja si presne pamätám, jak mi hovorili vtedy ako takému chlapcovi mladému, že by som mal ísť do Československa, do federálneho parlamentu. Ja som hovoril, že to je miesto, kde by mali byť ďaleko inteligentnejší a múdrejší ľudia, ako som ja. A potom, keď som vlastne videl to, čo sa tam dostalo a tie prvé mečiarské vlády, tak som si hovoril, že tak toto je fakt akože hračka osudu, že toto je škrupinka na mori. A stále to pokračuje. Keď si tak zoberieš, však aj tí aktéri tej revolúcie si nevedia dneska prísť na meno, mnohí medzi sebou súdia sa, ja neviem čo všetko. Proste, to, akú potom má morálnu silu táto garnitúra, ktorá tu priviedla slobodu. Ďalšia neustála vec, to zbošťovanie a to tá selanka, ktorú vyrábajú z toho socializmu. Proste tie, no to ako všetko bolo a dostali sme byt a neviem čo všetko. To proste so všetkým týmto sa budeme musieť zviesť nejaký boj a prvé kolo bude asi ten prezident, asi voľba prezidenta. Že prachy, obrovské reklamné mediálne zásahy proti tomu Korčokovi. Tam sa ukáže, ako sme na tom. To je proste, to bude akože hodina pravdy. Dobre, tak týmto to ukončíme. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Za malinko som ukecaný asi. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.